Cyril má práve vychádzku. Vieš, čo to znamená? Že Cyrila pustili? Až na Vianoce. Tak som Tiborovi hovoril, že dvaja ten utek asi nezvládneme. Tibor! Bavíme sa o človeku, ktorý má súdny zákaz približiť sa ku mne na 50 metrov. Ja má niekoho? Povedz. Ty si mu o vás ešte nepovedal? Som nevedel, či je v stave to prijať. Točí sa nemôže! Lucia Renerová, naša spolužiačka zo stredne. Boli dve možnosti. Buď sa fakt zabije, alebo sa s tým zmierí. A ja som až doteraz žila v tom, že sa s tým zmierim. Ja som s ňou chcel zostarnúť. Máš ten súdny zákaz vstupu! To čo je? Plán B, Rudko. Plán B. Zvalím si kožu! Si mi bola sľúbil, že s tým končíme. Ale veď končíme. Touto vilou. Takto sa dnes financuje policajný zbor? Rudo, odhalili nás. Mal som ju ako prvý. A také si žena pamätá do konca života. To je biologický fakt. Ja som dúfala, že o tomto už do smrti nebudem počuť. Boli ste niekedy v živote naozaj zaľúbení? Oh.